No, Sorry, we have to give you 2 minutes, so we have to be really quick. OK. Tak počkaj, ja idem na druhú stranu. Takto. máš ten Poď. No len, môžem, no. Co? No dosť ľudí. To už si na to zvykli, ne? To už je rutina pro tebe. Ano, takže k tomu finále. Už je to čtvrté, je to takové rutinní, nebo pořád to má něco speciálního pro tebe? Samozrejme je to vždy niečo špeciálne. Nie je to ľahké sa sem dostať, takže nie je to rutina, ale je to špeciál. Tak stále si to užívam a jak som povedal, it's never get old, jak sa hovorí v angličtine, tak je to paráda, že sme tu a samozrejme budem sa pokúšať o to, aby sme to zvíťazili. Co bys řekl o Bostonu, jeho silné stránky a o Zdenovi zvláště? Tak Boston má vynikajúci manšaft, hrajú veľmi tímovo, vzadu tam to velí Zdeno, brankára majú skvelého teraz, takže hrajú vynikajúco. A co bys řekl o Original Six Meeting? Je to tým speciální to finále, že jsou dva Original Six týmy? Určite áno, je to špeciálne pre ligu, že od 79. sa mi zdá, že sa to ešte nestalo, tak je to niečo špeciálne, ale na to sa my nepozeráme, my sa budeme sústrediť na tú našu hru. Vnímáš i to, že fanoušci na Slovensku budou stávat v noci, a sledovat finále, nebo i tady v Chicagu Slováci? Vnímáš tyhle věci? Samozrejme, dosť mojich kamarátov buď sa chystalo sem, alebo viem, že brat sa chystá pozerať každý zápas s kamarátmi v noci, tak budeme sa snažiť, aby nestávali zbytočne a aby si to užívali. Bude těžké proti Zdenovi, jestli ti třeba zrovna na vás bude nasazovat tě bránit? Zdeno je jeden z najlepších obráncov v lige a každú sériu hral vynikajúco, pokrýval najväčšie hviezdy súpera a túto sériu to nebude inak. Takže musíme sa na to prichystať, Zdeno bude nepríjemný a budeme sa s tým musieť popasovať. A poslední, k Mišovi Hanzušovi neuvěřitelně se mu povedlo v téhle sezóně se zvednout až do finále, probojoval se do druhého útoku, má šanci vyhrát poprvé v životě Stanley Cup, je to pro něho dobrý rok? Je to krásne, aby som mu to veľmi prijal, aby sme to vyhrali spolu. My so Zdenom ho už máme, takže Michal by si ho zaslúžil a to, čo dokázal z toho, že nehrával v San Jose, jak sme ho vyzdvihli, tak sa prepracoval na druhého centra a jak produkuje, jak hrá dozadu, tak je to famózne. Ďakujeme.